O liečivých účinkoch rastliniek sa hovorí už tisícročia, dá sa povedať. A samozrejme, že sa rastliny využívajú aj v dnešnej modernej medicíne a vo farmakopriemysle. Dnes sa porozprávame o fitoterapeutikách, zistíme, čo to je a pri akých zdravotných problémoch nám dokážu pomôcť. A dokážu nejaké bylinky teda pomôcť napríklad aj v takom hormonálnom rozkolísaní, lebo vieme, že aj to je obdobie napríklad v živote ženy a nemusí to súvisieť hneď s klimakteriom, môže to byť obdobie dojčenia, tehotenstva a tak ďalej. Áno, ale aj to klimakterium. Čiže sú aj bylinky na takéto obdobia? Veľmi presne a myslím si, že to je výborná téma, pretože dámsky magazín by mal byť o dievčatách a toto je podľa mňa problém, ktorý bude trápiť alebo trápi každé dievča a každú ženu. Príde v období života človeka aj obdobie pre klimakteria, respektíve klimakterium je vlastne iba jeden deň. Alebo teda, menopauza iba jeden deň v živote, alebo potom je preklimakterium a postklimakterium. Ale tam je trošičku tá téma širšia, Karin, pretože s tým je spojených alebo popisuje sa odborne viac ako 45 príznakov. Čiže tam by sa dalo povedať, že by sme sa mali upriamiť na to, že sa to nedá jednou bylinkou pomôcť tej dáme v tom problémoch, pretože s tým obdobím je spojené množstvo problémov, najčastejšie poznajú ženy, sú to návaly tepla, zlý spánok, tá zlá nálada, o ktorej si hovorila. Čiže tam by sme mohli hovoriť o komplexe bylín alebo o nejakom špeciálne namiešanom komplexe bylín, ktoré môžu práve pomôcť či už v období klimakteria, alebo pre menstruačného syndrómu, alebo v iných. Čiže hovoríme o mixe bylín potom. V súvislosti s týmto sa častokrát skloňuje aj soja, áno, že teda je nápomocná. Áno, tak ešte, áno, je to v podstate izoflavóny, ktoré sa vyskytujú napríklad v soji alebo v červenej ďateline, sú práve tie, ktoré by som vyzdvihol najviac v tomto období, pretože klimakterium je občas obdobie života človeka, kedy žena stráca tvorbu vlastných prirodzených hormónov a práve ten akutný nedostatok, ktorý ona pociťuje v tak krátkej dobe a tá obrovská zmena pre ten organizmus navodzuje obdobie, kedy sú sprevádzané tam práve týmito príznakmi. A či už z červenej ďateliny alebo zo soje vieme načerpať pre ten organizmus prírodné látky, ktoré to potlačia. A to sú podľa mňa veľmi dôležité, alebo veľmi dôležitá forma, ako by sa to dalo prírodne alebo vybilansovane zvládnuť toto obdobie, pretože sú to prírodné látky a vďaka tomu môžeme potlačiť tie symptómy a tá žena môže sa cítiť vnútorne taká sebaistá, že nebude mať ten problém, pretože tie návaly tepla môžeš mať hocikedy, celý deň, celonočný spánok není vidieť, ale má to vplyv potom na tvoju celodennú náladu, je to obdobie, kedy začína osteoporóza, čiže je to tých príznakov je vrajím 45 a ja by som upriamil tú pozornosť, že ak by sme hovorili o menopauze, tak o komplexe bylín alebo o komplexe extraktov, ktoré by mohli prispieť k tomu, že by tá žena mala naspäť tú sebadôveru, istotu, respektíve ľahšie sa tým obdobím a zvládla to obdobie, ľahšie by sa prežila ten čas, kedy ju bude trápiť tá menopauza. Chceme ešte spomenúť nejaké konkrétne bylinky? Spomínali sme tu ďatelinu, tú soju a teda napríklad, ktoré by ešte mohli byť. Je ich tam veľmi veľa? Áno, je ich veľmi veľa v prírode, tak? Ja by som najradšej teraz spomenul vitamín D3, lebo mi je najbližší a ten mám veľmi rád, ale keď hovoríme teda o bylinkách, áno, vravím, ako som už povedal, je to a napríklad tú macu by sme tam mohli zaradiť kvôli tej nálade. Hej, čiže keby sme chceli hovoriť o tom, že tá žena má stres, že bude mať teraz nevieme kedy ten nával, bude sa potiť, nebude môcť spať, jej obdobie je sprevádzané s bolestiami, stuhnutím kĺbov, má strata kvality pokožky, prichádza k obdobiu, kedy vypadajú vlasy. Čiže to sú všetko veci, ktoré by mohli niektoré bylinky nahradiť. A tam by som ja napríklad tiež ešte mohol spomenúť ďalšie, ktoré k tomu prispievajú. Ale vravím, mal by to byť komplex. Nemala by to mono, ako je to čaj, kedy si chceme oddychnúť a chceme zregenerovať, tak v tomto prípade by to mala byť komplexná taká podpora. Hovoríme, že aj niektorá liečba, teraz mám klasický farmakologickú liečbu na mysli, je šitá na mieru pre pacienta. Áno. Ako ľudský organizmus reaguje na takéto, dá sa povedať, súhrny liečivých extraktov z bylín a z takýchto prírodných vecí? Reagujeme všetci rovnako? Absolútne nie. Výborná otázka. Tá personalizovaná medicína prichádza, čiže tie lieky personalizované sú tu, ale môžeme zodpovedne predhlásiť o tom, že a väčši to aj poznáme, že v inej časti
sveta úplne inak ten organizmus na niektoré veci reaguje, lebo ich úplne inak trávi. A soja je jeden výborný príklad, pretože azijské ženy a zhodou okolností napríklad oni majú oveľa menšie problémy s menopauzou vďaka tomu, že úplne inak trávia soju, ako ju trávia napríklad v Európe ľudia, alebo ako ju trávia v Amerike. To znamená, tá diferencia vychádza aj z toho, čo ten náš organizmus naučili jesť a tráviť. Máme v Japonsku sa používa fermentovaná soja ako na to, z ktorého získame vitamín K2 a my ho vlastne ani nevieme tu bežne v našom takom objeme vyprodukovať, ako oni ho používajú a to má ten profilaxný účinok pre ten organizmus. Čiže každý department toho sveta je vlastne prispôsobený tomu okoliu alebo tomu, čo v tom svete rastie a z toho by sme si mali zobrať. Čiže aj z toho by sme sa mali inšpirovať, že tú lokálnu a personalizovanú medicínu zamerať aj na personalizovanú tú prírodu v tej danej oblasti a z toho maximálne čerpať. Perfektné, dobre, takže venovať a veriť liečivým bylinám sú nám nápomocné v rôznych etapách života. Áno, Karin, extrakty z liečivých bylín si myslím, že pri dnešnom vývoji farmaceutického priemyslu naozaj prinášajú veľmi skvelú prevenciu a hlavne ich komplex môže napomôcť aj na takémuto obdobiu, ako si hovorila ty, tej menopauzy.